Čaute ľudia, dneska vás tu vítame u nového videa s Matiasom pri Touch Futbale, že? Áno, čaute. Dobre, dneska ideme nakoniec teda do juniorky. 1-1 extra time 9 sekúnd, takže už si ani moc nezahráme. Úplne. Ty vole, hneď takéto útoky vy máte. Ty vole! Ľudia, tak toto bol... A je to gól. Posledná sekunda a my dostaneme, že gól. Kámo, to čo je ľudia, toto je nenormálne. Kámo, podľa mňa to typek mal iba šťastie. Šimon, mám otázku, je to tu počuť? Akože dosť. No tak treba. Ser na to. To je jedno. Je to jedno? No ako, nevadzí to moc. Tebe už chybajú vlastne už len 3 ratingy do... 50. 50, takže môžeme hrať potom pro ligu. Budeme gambliť ľudia pro ligu, to bude crazy. No tam budú ináči mne už hráči. chýba len... To nebude, dúfam, že 20 ratingový. Mne už chýba len... 17 sa mi zdá. A keby som chcel tak... Nie. 27 rating do 100. 27 rating už. No tak kamarát, tak to keď ty dáš 100, tak ja dám 70. Ľudia, píšte alebo vlastne to daj sú komentáre, GG. Ale dúfam, že dneska budete všetci pozerať Ligu majstrov. Bayern a PSG sa mi zdá, že to hrá. Či henty, druhý. Atletico Áno, Madrid. Bayern na PSG. Zajtra hraje Atletico Madrid. Aha, ľudia budú poslednú dobu sú strašne zaujímavé zápasy. Brentford Manchester United včera vyhral, kámo, ten 6 gól, akože to není čo. Ale kámo, oni nás to trápili. Ľudia, keby ste nevedeli, tak ja fandím Madridu. Aj celkovo tomu Bayernu Mníchov. Yes! A ľudia, fandím aj Manchester United, len tak pre info, keby ste nevedeli. Dúfam, že tu má fanúšikov madridistov. Akože 7 práve hraješ. Dúfam, že tu niekto nebude nadávať, že Barcelončana, že nech fandí Barce ľudia. Hejtím Lamina Jamala. Pre mňa to není dobrý človek. Čo si šve? Nie! Unpot, boom. Pustil som si to. Kámo, bro. Ja som taliansky kapitán. Budem kanovať. Kámo, a ja som není španielský kapitán, lebo ja mám dobrý typko. Ty vole, vy dobre, ale hráte. No a gol. Ty vole, to je idiot. Hlavne, že je kapitán. Ľudia. Čo si šíbe? Ty vole. Mám. Nie, tak nemám. Ne! Ježiš. Ne. Ty vole, to bol dobrý center, kámo. Dík. No, toto bude gol. Super, kámo! Ale ty má tak 20 rating a hraje, akým si má 20. Kámo, ani to ne. Kámo, hra jak prvýkrát. Podľa mňa to zapalil mladší brat. Nie! Že? Penalty, prvé penalty v tomto videu. Ty vole, kámo. Yes. Chyť to aspoň toto niečo urob. Áno. Ty vole, hej. Chytu. Si verím. Čo ty ne? Áno. Kámo, ale keď takto profesionálny hráč toto nedá, kámo. Kámo, nie! Nedá.
Počkaj, bol som tu. Ľudia, sme po 100 rokoch spolu. Austrália. Ty vole. To mal byť gól. Čo? Kamo, halo. Bro, asi mutanty. Matias, ty si mutant? No ty. Ľudia, toto mohol byť gól. Ja sa kúdu, či vôbec voláme. Nie, to som nechcel. Dobre. A to je zase kamo asi moc. Ľudia, asi je mi utunutý, teraz nevím. Ty vole. Áno. Teraz by som mohol akože dať už voľakedy gól. Ty vole, spracoval si prvýkrát loptu v tomto zápase, keďže absolútne... Ty vole. Ty vole, ja som to nevidel, tú loptu. Ty vole, no, nevím. Bum. Áno. Teraz nemám čas, absolútne. Nie! Kámo, kebyže tam je hráč. Pekné. Jaj. Ešte, posun. Dobrá. Nie. Áno, ešte, že tá stojí, kamo. Bro tam len tak stál. Ja ešte pri... Čo? Ty vole. Chytil, kamo. Ty vole. Ja tak som zistil, že je mutnutý. Pekné. Ja nič nakopem, nikdy nič nakopem. Tak to bola pekná penálta. Ja zase sme spolu s Matiasom, ale on nehrá. Už som tu. OK, sme spolu, kámo. Ľudia, hovoril som, že je mutnutý. Ja som to ale nevedel, ľudia, ináč.
Že či to vypol, alebo že niečo video seklo. Ty vole. Ty kokos. Ty vole, pekné. Aj. Né. Ty vole. Šimon, budem vzadu. Dopredu. OK. Skoro. Ty vole. Ty vole. Podpríral som ma tu tá. Ty to čo bolo za gol? Kamera, takto vyzerajú hráči pod tlaku. Kámo, najprv ja tam Uši. mám 2 čisté príležitosti. Čo si spravil? Kámo, no to Livo. Na chvíľu. Najprv som mal ja obrovitánske 2 príležitosti. Najprv som ich mal ja. Teraz je dopredu. A potom nejaký týpek. Dobre. Joj. Gól! 3-2. Áno! Ľudia 3-2. Comeback. Najväčší comeback v histórii futbalu a dejín. Áno. Ty kokos. Poď. Pekná. Ty vole. Ja už som raz dal takýto gól. Né. To bolo pekné. Ne! Skoč, Manu! Dobre. Poď, Šimon! Víš, ja to podržím. Čo? Jak on môže byť man of the match? A prečo sa volá Matias? No to je ľudia ináč tiež dobrá otázka, lebo už tu Matiasa jedného tiež máme v tomto videu. Kamera, tak tu má 90 rating a hra, aký už má 40. Ty vole. Kamo, a my tam hráme jak 99 a on bude man of the match. Aha, takže ty takto. Ty kokos, pekné. No, áno! Nie. A toto bola taká, že teraz som sa zamotal o bránu. Jak Manuel Neuer pri Arda Gülerovom priamaku. Kámo, typek si tam lehol do tej brány, ho tam posadzil. Kámo, typek niečo Jaký spravil. pas, jaký, neskutočný. Aj ten typek hrá neskutočné. Neskutočné tak zle, kámo. No si myslím, že ten gól hraje Ty dúfam, že není za mnou. No jasne, že je. Prihrávko. Okolo jaký pas, ja už dám druhú asistenciu. Bum. Púšťaj. Nie! Kámo. Ja som nechcel na seba skočiť. Kámo, ale... Ty vole, hej, ty to jak posuneš? Ty vole, Ty vole, come on! A kam ja už som nejaké bezom nabitý, by 2 góly teda nepadli. Jasné, kámo, stoj tam. Kámo, on tam stojí úplne nezbytočný. Ty kokos! A poď! Kámo, nehovorím, že typek dá hej. To nedá. Dal. Alebo dá! Kámo, aj typek začali na semifinále. To čo Kamarád, ja by je? som mal byť man of the match, alebo on. Kámo, asi on. Kámo, keď dáš štvrtý, tak ja sa zblázním. Dal. No tak to je on. Kámo, keď dá ešte jeden, tak predbehne celý Ballon d'Or.
A potom nikto už, keď dá iba on góly ve finále, tak by mohol vyhrať Ballon d'Or. Ty vole, za jeden zápas vyhrá posratý Ballon d'Or. To čo je ten týpek začal teraz hrať? Ty vole. Kámo, to sú kempery. Kámo! Hej, to není Ballon d'Or. To není vyhratý Ballon d'Or. To sú kempery. To sú svine. Jasné. Ľudia! Yes! Ľudia, ale to sú kempery. Ľudia, toto ne... I'm not. Kámo má predtým 5 gólov. Ja mám koľko asistencií? 3. No, ja som na jeden zápas 3 asistencie. No to vám byté brány a budem... Kámo, kúka, jak tam ide kempit. Kámo, kempery, čistí kempery. Dobre, 4 asistencie na pôdu. A ja jeden do brány. Že? Ja som není teraz kapitánom. Ja som tež není. Hej, tá 90-ková je. Bala! Daj to preč. Ne. Čo si šíve? To je nejaký safe. Ty vole, ale taký dobrý pas to bol. Kam môžeš povedať, že to... Dobre, že by... tak ja som si myslel, že toto je strel, ja som vedel, že už som skončil. A jen tak to chytiť, Ja kamarát. vždycky toto spravím v jednej hre, ale raz mi to vyjde. Iba raz. Pekné. To buď zbráne, ty idiot. Áno! Ježiš, Yes! Vamos! Ty vole, už mám ísť zrazu ja do brány. Aha. Typek závidel gól. Ja neviem, jak to mám povedať. Kamarát, ja prvom vyhrám Golden Goal. Alebo to asi nevyhrám. No čo bude? Áno! Yes! Áno! Hej, Šimino, na týchto strelách je to najhoršie to, že ja neviem, že tá prihrávka je po zemi alebo hore. Preto ja toto nechytávam. Kámo, to je čistá, to je taká hovadina, že či nevíš, či tá strela ide hore alebo dole. Áno! Hej, ale však toto sa nedá. Broskijovci prehrávajú pomocou 2 spoluhráčov, ktorí stali zbytočné 2 vlastné góly. A toto bol pekný vinkel, akože vymetený. Gala! Kámo, no, tak to úplne nemá šance. A ja dám comeback, ja idem dopredu. No, tak ja som skončil. Ty bola. Taký agresívny si trochu. Obehrávka z tému. To nebola ani tému. Yes! Áno! Kámo, jak môžeš byť man of the match? Lebo som s sebou minimálne 3 gólové a henty si dali 3 vlastné. Aha. Multiple má 10 gólov a najviac Ale na ako môj, teď čo dal ja gól na začiatku, tak ako to ste tak šuchli, a že to už není vôbec gól. Kámo, vy ste to povedali tak šuchli onecht, úplne ste to šuchli onecht. Si ja myslím úplne. Hej, ale ten prvý gól, ja som sa nekúpil, ja som tam išiel vyboxovať, ja si si vypo video, či ešte furt nahrávaš? Však ešte furt nahrávam. Ja si potom poviem. No, tak ešte jeden World Cup dohráme, poď sem. No tak kamarát, tak oni prehrali. Broskijovci už teraz sú ryb. Dúfam, že sa ešte nebude.
Slovensko, Polsko. Dobrá, nejdeš. Kam tak tých vydrtíme. Jak nič. Ty vole. Vieš čo? Prihrám si. Ty vole, spracovanie. Prihraj. Ja som chcela na prvú už. Ja som si to chcel skúsiť z prvej. Posunem si. Aha. Môžeš. Ale ja som debil v nahrávkach, sorry. Kámo, typik 1 a... Ty vole, my nedržíme absolútne že loptu. Ty vole, come on! I can move on, baby. Ľudia, Ja je postihnutý. kámo, ľudia, podľa mňa toto by malo byť už, že pre nás, tak, 5-0. 15-0, kámo. A ja mu dám poslednú, ešte, ježiš. Prihraj, pekné. Mám skúsiť? Neskúsim, bum. Jaj, to ešte jedna. Jaj. Ne, Ne. a ty pekne. Ty vole, nedá. Hej, nebodaj mi, poďme do predĺženia. Podaj mi pressing. Kámo, tuto padne gól, Nexa. Tuto už padne gól. Ne, come on! Dobre, tuto už musí padnúť gól. No, aký typek už došel. Posunutá. A sme v rici. Matias, rýchlo, posun. Dobrá. Hej, sme takým tlakom. A ja, A kámo, poďte obidvaja. nemôžeme prehrať takýto zápas. Dopredu! Cowboys! Čo si šíbeš, ak to dal prvý? Hej, mi nejde dať gól! No, paráda, my sme skončili. Neskočili, tejto dátebu to verím. Iné sa tam nemá nechať z loptu. Ale poď mu. Nevím, kam to ide. Kam, keď to kopu všetci, tak ja nevím, kam to ide. Poď. Ty vole, poď. Áno! Ježi, prosím. Skoči typu. Nehaj. Kámo, týpek. Chycíš. Ľudia, Hej, Šimon, ja idem niečo, ani nám na to nebaví. Ľudia, koniec tohto videa, to už nedávam absolútne čau.